Míľa pre mamu je celoslovenské podujatie, ktoré v predvečer Medzinárodného dňa matiek usporiadalo súčasne 53 slovenských miest. V Žiline bolo jeho garantom Materské centrum Levík. Počasie však deťom a ich mamičkám nebolo v žilinskom lesoparku Chrast priaznivo naklonené a tak sa začiatok posunul o jednu hodinu. To však na atmosfére podujatia nejako zvlášť neubralo. Zo začiatku trasy nám pršalo v podstate prvú hodinu, takže veľa ľudí to odradilo, ale aj napriek tomu zatiaľ bolo zaregistrovaných vyše 300 účastníkov, takže ja dúfam, že do tej 6. ešte prídu ľudia a potešia sa vlastne na súťažných stanovištiach, ktoré tu máme pripravené a prejdú si tú symbolickú míľu pre mamu, práve pre tú svoju mamu. Nakoniec sa organizátorom v Žiline zaregistrovalo 537 detí, ich mamičiek, ocinov či starých rodičov. Všetci si mali z čoho vybrať a okrem symbolickej míle pre mamu mohli absolvovať aj množstvo súťaží a atrakcií. Pre deti sme pripravili 12 súťažných stanovišť, skákací hrad, jazda na poníkoch, maľovanie na tvár, mali sme tu líčenie pre mamičky a hlavne každé dieťa po zasúťaženie a po prejdení míle bude odmenené, čiže dostane nejakú cenu. Veľkí či malí mali v sobotu možnosť prežiť spolu jedno krásne popoludne a aj to bola jedna z hlavných myšlienok tohto podujatia. Míľa pre mamu sa páčila všetkým, maminám. Sice sme tu prišli po daždi, ale je to super. I tým, ktorí najviac ľúbia svoje maminy. Páčilo sa aj mi... sa mi páči. Všetko sa mi páčilo, ale... Všetko? Aha. Všetko. Na celom Slovensku, teda v 53 mestách, ktoré organizovali túto oslavu Dňa matiek, sa podujatie zúčastnilo a symbolickú míľu pre mamu prešlo vyše 28 tisíc ľudí. Okrem Slovenska sa k podujatiu pripojili aj krajania v Írsku, Veľkej Británii a Srbsku. Máme tu verejnú zbierku, ktorú organizuje Únia materských centier. Zbierka je s názvom Ďakujem, že si mama. A kúpou magnetky v tvare míľového slniečka môžete prispieť na fungovanie a prevádzku materských a rodinných centier na Slovensku. Do verejnej zbierky prispievali ľudia aj v Žilinskom lesoparku. Tak určite myslím si, že materské centra potrebujú trošku pomôcť, tak aj tým, že tých prostriedkov je veľmi málo a určite robia aj veľa, veľa záslužnej práce, čo sa týka pre mamičky a detičky. Materské centrum Levík pripravuje ďalšie podujatie pre deti a ich rodičov začiatkom júna, kedy spoločne oslávia Medzinárodný deň detí. Každý tretí človek na Slovensku hovorí, že sa pre svoju prácu rozhodol preto, že ho baví alebo je jeho koničkom. Výraznú skupinu v rozhodovaní ovplyvnila rodina. Niektorí ľudia si však zameranie vyberali podľa toho, aby aspoň nejakú prácu mali. Baví vás vaša práca? Áno, baví. Moje zamestnanie ma baví, ale bohužiaľ je to na takej úrovni, že na mojej práci sa... Ako by som to povedal, priživuje ďalších pár desiatok ľudí. Takže nedostávam určite tie peniaze, ktoré by som si zaslúžil. Aj podľa zákona. Rozhodovanie na základe toho, či človeka práca baví, je na prvom mieste. Hneď po ňom nasleduje pri výbere povolania vplyv rodičov. Tretím najčastejším dôvodom je rozhodovanie sa o svojom povolaní podľa toho, čo je vôbec dostupné. A vašu prácu ste si vyberali podľa toho, že vás baví, alebo kvôli platobným podmienkam? Tak jedno s druhým. Každopádne, každá koruna navyše, tak si myslím, že každá tá odbornosť má svoju kvalifikáciu a ja som akože zámočník, zvárač, si myslím, že je to dobre platené, ale bohužiaľ na Slovensku je to na zaplakanie. Tak to môžem tomu dodať, no ja robím zahraničí, takže... Ale tak tie sa to dá porovnať. Napríklad agentúra za mňa bere 30 eur na hodinu, ja mám nejakých 10, takže je to dosť veľký rozdiel. Kvôli tomu, aby som bola zamestnaná. Kvôli peniazom hlavne. Mňa práca baví, takže ja už vlastne pred 10 rokmi som si vybral túto činnosť moju. Takže skôr to bolo najskôr, že chcem sa venovať tejto práci a postupne času prichádzali aj väčšie príležitosti v rámci tých peňazí. Čiže ja som, hovorím, som spokojný, ale mohlo by to byť aj lepšie.
Na výšku svojho platu sa v súčasnosti sťažujú mnohí zamestnanci. Nájdu sa však aj pozície, u ktorých sumy na výplatných páskach siahajú do poriadnych výšok. Myslíte si, že za ne dostávate adekvátny plat? No, nemyslím. Myslíte si, že váš plat je adekvátny k vašej práci? Tak ja si myslím, že na Slovensku celkovo tie platy nie sú adekvátne, ale ja som zatiaľ spokojný. No. Mohlo by to byť aj lepšie. Priemerný hrubý mesačný plat v Žilinskom kraji vychádza na 889 eur, čo je o 38 eur menej ako celoslovenský priemer. Medzi najlepšiu platenú pozíciu patrí generálny riaditeľ s hrubým platom 6768 eur. Hneď za ním sa umiestnila pozícia riaditeľa IT a výkonného riaditeľa. Na druhej strane najmenej zarábajú upratovačky, ktorých plat je približne 422 eur. V hrubom. Za nimi nasledujú chyžné a opatrovateľky. V stredu 13. mája sa predpoludním mestom Žilina ozývali sirény hasičských aut a sanitiek. Väčšina z nich mala namierené na letisko v Dolnom Hričove, kde sa stalo veľké letecké nešťastie. Lietadlo počas pristátia vplyvom bočného vetra bolo vynesené z dráhy, krídlom zavadilo o zem, došlo k rozlomeniu trupu a teda povypadávali cestujúci, následne došlo k rozliatiu paliva a vznikol požiar. Našťastie toto letecké nešťastie bolo iba simulované a jeho cieľom bolo preveriť súčinnosť záchranných zložiek pri leteckej nehode. Dnes máme možnosť vidieť komplexné cvičenie, komplexný nácvik mimoriadnej udalosti, ktorú musí vykonávať každý prevádzkovateľ letiska. Je to povinnosť, ktorá nám vyplýva z predpisu. Krátko potom, ako lietadlo zosadlo na zem a začalo horieť, sa rozozvučali na letisku sirény. Ako prvý k miestu nešťastia vyrazili hasiči letiska Žilina. V prípade, keď dojde ku takejto mimoriadnej udalosti, tak letisková väža aktivuje letiskový dispečing náš. Tento následne zvoláva všetky zložky, ktoré sú potrebné. Čiže v tomto prípade to boli naši hasiči, ktorí sú na letisku. Ďalej volali na 112 a tá aktivovala podľa rozsahu udalosti príslušné zložky. Čiže dnes tu máme okrem našich hasičov aj hasičský a záchranný zbor z Bytče, Žiliny a tak ďalej. Takisto sú tu záchranári, ktorí sa snažia ošetriť alebo podľa možností čo najlepšie naložiť s týmito 50 zranenými. V kontajneri, ktorý predstavoval trup lietadla, bolo 46 cestujúcich a 4 členovia posádky. Dobrovoľníci boli namaskovaní na rôzne typy poranení, od ľahších odrenín, šoku až po uhorených. Na pomoc im postupne prichádzali ďalšie záchranné zložky. Dopravu v blízkosti letiska priamo riadila polícia. Pokiaľ ide o nás ako prevádzkovateľa letiska, tak cieľom tohto cvičenia je precvičiť si núdzový plán, ktorý máme schválený, či tie postupy, ktoré máme, sú aktuálne, majú nejaký prínos, alebo to treba nejakým spôsobom revidovať. Čiže ide o to, aby sme sa posunuli ďalej. Pokiaľ by sme identifikovali nejaké nedostatky, ktoré už teraz vidím, že nejaké sú síce len drobné, ale je to niečo, čo nás môže posunúť ďalej. Na celý priebeh akcie vrátane súčinnosti záchranných zložiek dohliadali inšpektori, ktorí celý priebeh akcie komplexne vyhodnotia. Kompetentní tak dostanú informácie, ako funguje procedúra vyrozumenia o vzniknutej situácii, výmena informácií medzi záchranárskymi zložkami a tiež reálne dojazdové časy povolaných zložiek integrovaného záchranného systému. Hlasy slovenských bábkarov volajúce po vzniku festivalu, kde by mohli prezentovať svoju tvorbu, boli vypočuté v roku 2008 ľuďmi z Bábkového divadla Žilina, ktorí zorganizovali 0. ročník nového festivalu bábkových divadiel. V Banskej Bystrici už existuje festival Bábkarská Bystrica, lenže tento festival už má štatút medzinárodného festivalu a bohužiaľ sa slovenskí bábkari na tomto festivale, i keď tam účinkujú, už až tak moc nestretnú, pretože každý súbor, ktorý tam príde, odohrá svoje predstavenie, zbalí sa a odíde. Väčšina súčasných divadelných festivalov je skôr súťažnou prehliadkou tvorby jednotlivých umeleckých súborov. Ten žilinský je výnimkou. My sme sa rozhodli usporiadať festival, ktorý bude trvať 3 dní. Všetci zúčastnení, všetky súbory sa počas týchto 3 dní môžu stretávať, môžu sa vidieť, majú tu kde bývať. Tým, že to, čo vlastne neposkytuje tá Bystrica, sme sa snažili vyplniť ten priestor pre tých divadelníkov v Žiline. 0. ročník festivalu Bábková Žilina s podtitulom Živý festival sa konal v roku 2008.
O rok neskôr bola Žilina svedkom prvého ročníka. Potom sa organizátori rozhodli usporiadať festival formou bienále, teda každé 2 roky. V tomto roku tak privítame tie najlepšie zo slovenských bábkových divadiel už na 4. ročníku podujatia Bábková Žilina 2015 Živý festival. Tento rok je ako keby najbohatší na počet ľudí, ktorí sa zúčastnia ako hostia nášho festivalu. Bude nás okolo 220, čiže nie len zástupcovia za divadla s ich vedením, ale aj hostia zo sveta, zo zahraničia, z Vysokej školy muzických umení, kamaráti, kritici, samozrejme aj dobrovoľníci. Tento rok sme sa rozhodli, že dobrovoľníci budú z Vysokej školy muzických umení, aby si trošku zvykli na tú prácu okolo takéhoto festivalu. Program festivalu začne v stredu prvým predstavením už ráno o 9. hodine. Divácky najatraktívnejším však bude určite bábkarský sprievod mestom, ktorý začne o 12. hodine a 30. minúte. Festival trvá 3 dní, vieme 20., 21. a 22. mája. Celkovo uvidia naši diváci 18 predstavení. Každý deň vychádza 6 predstavení, čiže od rána až do neskorej noci bude produkcia, čiže začíname najmenším divákom a postupne sa zvyšuje veková hranica. Slávnostné ukončenie festivalu je naplánované na piatok o 19. hodine a 15. minúte. V rámci neho bude vyhlásený víťaz 10. ročníka súťaže pôvodných dramatických textov pre deti a mládež divadelného Artura. Môžem prezradiť, že do tohto ročníka sa prihlásilo 7 autorov a jej cieľom je ponúknuť priestor pre vznik pôvodných dramatických textov pre deti a mládež. A takou motiváciou je finančná odmena a zároveň možnosť inscenovať víťazný text v Bábkovom divadle Žilina. Ďalšou cenou, ktorú na slávnostnom ukončení festivalu udelia, je Hašterica 2015. Táto cena sa udeluje za tvorivý čin v oblasti Bábkového divadla na Slovensku. Môže to byť cena kolektívu tvorcom, alebo to môže byť cena za konkrétny umelecký počin alebo výkon, čo sa týka napríklad mužského hereckého výkonu, ženského, prípadne to môže byť udelené za réžiu, dramaturgiu, scenografiu a tak ďalej. Takže naozaj táto cena rozpráva o tom, čo najlepšie sa urodilo v rámci 2 rokov na Slovensku v rámci Bábkového divadla. Viac informácií o programe 4. ročníka Slovenského bábkového festivalu Bábková Žilina 2015 Živý festival sa dozviete aj na internetovej stránke Bábkového divadla Žilina. Od 1. mája je po zimnej prestávke opäť otvorený lanový park Preles v žilinskom lesoparku Chrasť. Zmenilo sa nielen miesto, na ktorom sa nachádza, ale aj jeho atrakcie. Lanový park je úplne nový, vlastne bol dokončený v novembri minulého roka, takže ešte veľmi málo Žilinčanov malo možnosť ho vyskúšať. Preto sme veľmi radi, že už počasie nám dovolilo, aby sme to otvorili a aby sme sem vlastne privítali aj návštevníkov mesta alebo ľudí, ktorí už si zvykli chodiť do Lanového parku, ktorých je pomerne veľa. Lanový park sa po kompletnej obnove nachádza len 100 metrov od toho pôvodného. Návštevníci si môžu vybrať z troch okruhov, ktoré majú rôznu obtiažnosť. Máme tu okruh pre malé deti už od 6 rokov, potom tu máme okruh pre taký stredne náročný až najnáročnejší okruh, kde si vlastne tí, ktorí sa potrebujú najviac, dajme tomu, zničiť až to fyzicky, tak asi tam nájdú vlastne svoje prekážky. Snáď najväčšou výzvou je niekoľkometrový prechod po lane na spôsob filmových kaskadérov. Väčšina z 26 prekážok je úplne nových, niektoré z nich pribudli aj vďaka samotným návštevníkom parku. Práve aj na mnohých sa podielali vlastne Žilinčania alebo ľudia, ktorí buď sem chodia loziť alebo poznajú lanové parky aj z iných miest. Tak mnoho prekážok vlastne vymýšľali oni, že nám dali nejaké tipy, poslali nám niekedy nejaký nákres, alebo len tak ako sa to k nám dostalo, že niečo by sme mohli zrealizovať. Pôvodný lanový park bol najvyšší na Slovensku. Jeho novšej verzii udelili prívlastok ako najrozmanitejší. V blízkej budúcnosti sa plánuje stavba obrovskej lanovky. Lanový park je otvorený vlastne ešte v týchto mesiacoch maj, jún, od cez víkendy a štátne sviatky od 12. do tak do zotmenia a júl, august, to znamená letné prázdniny sú otvorené každý deň, čiže od pondelka do piatku od 14.30 a potom sobota, nedeľa alebo sviatok zase od 12. Myslím si, že je to ako veľmi príjemný program práve pre rodičov s deťmi, keď často nevedia, že čo už s takými dospievajúcimi alebo väčšími deťmi, tak práve to taká aktivita, ktorá má takú schopnosť jednoducho podporiť tak ten vzájomný vzťah.